Ja som včera doletel z Izraela a tiež mnohým veciam rozumiem, prečo tam sa dávajú tieto rôzne zákazy a príkazy, ale mne napríklad predtým, než som odlietal, tak mi na tom check-ine povedali, že máte v kufri, kufor má 2 kg nadváhu, že teda mám si to rozdeliť do iných, to hovorím, že jasné, dám to vedľa do druhého kufra, lebo vtedy lietadlo už nespadne. Ale dával som si na tej bezpečnostnej kontrole dole opasov, musí všetko dať dole a moja dcéra začala plakať, že tato, ja som nič neurobil. A potom si si dal dole topánky a začali to kričať tí pracovníci letiska. Moja žena. A prečo? Ja lietam teda zriedka, kedy, ale moji vnúci lietajú do Mexika často a vtedy ich vždycky upozorním, že pre istotu povedzte pilotovi, aby letel pomaly a nízko. Takže dúfam, to aj mne pred každou dovolenkou mi napíše, že... Ja mne ešte som zabudol, že mne nedávno, keď som letel, zobrali pri tej bezpečnostnej kontrole štikač na nechty. Lebo to je, že zbraň, ktorou môžem uniesť lietadlo, že hej, pilot, teraz poletíš, kam ti poviem, lebo inak. No. Ti odštiknem ucho. Nie, to aj môjmu mužovi zabrali. To už...